Ahojte, moje meno je Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz. V tomto videu by som vám rád názorne ukázal, ako si aktivovať hru v službe Origin. Keďže už máme nainštalovaný program Origin, máme vytvorený účet, v ktorom sme prihlásení, stačí kliknúť v programe Origin na menu Origin, hneď prvá položka uplatniť produktový kód. Následne sa nám zobrazí okno, v ktorom je políčko pre zadanie produktového kódu. Produktový kód ste od nás obdržali po zaplatení objednávky na e-mail, ktorý ste v objednávke uviedli, a to buď priamo v tele e-mailu a s predmetom váš aktivačný kľúč, alebo v prílohe toho e-mailu vo forme obrázku, kde je kód napísaný. Ja tu mám aktivačný kľúč pre hru Crysis 2. Ja si ten aktivačný kľúč skopírujem. Vy si ho môžete skopírovať z e-mailu alebo prepísať priamo z obrázka, ktorý je v prílohe v e-maile. Následne si aktivačný kľúč vložím do programu Origin. Kliknem na tlačidlo ďalší. Zobrazí sa mi produkt, ktorý si môžem aktivovať. Môžem si ten produkt aktivovať v rôznych jazykových verziách. Ja si zvolím verziu, ktorá obsahuje jazyk, ktorý ma zaujíma. Tá prvá verzia bola v čínštine, druhá verzia je v čine, angličtine, v španielčine a tak ďalej. Volím si tú druhú verziu produktu, ktorý podporuje viac jazykov a aj tie jazyky, ktoré ja chcem. Následne kliknem na tlačidlo ďalší. A tu vidím potvrdenie, že sa mi produkt aktivoval. Kliknem na tlačidlo ďalší. Znova vidím, že sa mi aktivačný kľúč s hrou Crysis 2 priradil k môjmu účtu. Kliknem na tlačidlo zavžiť. A v sekcii moje hry vidím hru Crysis 2, ktorú si môžem následne kliknutím na tlačidlo stáhnuť. A hra sa mi začne sťahovať priamo na môj počítač. Je to jednoduché, rýchle, bezproblémové. Teraz si ešte zvolím jazyk, v ktorom chcem hru stiahnuť. Vidím, že tu mám na výber tie jazyky, ktoré hra podporuje. Ja si zvolím češtinu, dám přijmout. Následne mi program zobrazí, koľko zaberá inštalácia, či chcem vytvoriť položku v menu Start, či chcem vytvoriť odkaz na ploche. Nechám si obidve zakliknuté, kliknem na pokračovať. Odsúhlasím licenčné podmienky, pokračovať a už vidím, že hra sa mi sťahuje. Hra má 10 GB, pri mojej rýchlosti pripojenia na internet za pol hodinu sa môžem hrať. Tak, je to jednoduché, verím, že každý z vás to zvládne, a za internetový obchod gamershop.sk a ultragame.cz vás zdraví Peter.